Přátelé, kamarádi, uvažte si kafe. Ne, to je v inej relácii, ktorú maximálne odporúčam, ktorá je top. Pozdravím pána Ryšavého. U mňa je to dámy a páni, chlapci a devčatá. Otvorte si české pivo, dôraz je na slovo české. Každopádne, a dúfam, že sa vám môj prvý host páčil, Igor Brezovár, Balkán. Bolo to dojemné, bolo to neskutočne pútavé, keď Igor začne hovoriť. To je jedno dobrodružstvo za druhým a bol to aj pre mňa nezabudnutelný moment. Každopádne ideme k môjmu druhému hostovi. Tam nečakaj ten temperament, keďže není z Balkánu. Práve naopak, môj druhý host je oveľa pragmatickejší a k vecám pristupuje veľmi pečlivo. Ale s môjim prvým hostom má jednu vec spoločnú. A to tú, že jeho meno silno rezonuje v československej, ale aj zahraničnej motoscéne. Pozrieme sa na ňo. Môj prvý host bol a bude kráľom cestovaní. To sa mu nedá uprieť a týmto srdečne pozdravujem. Ale teraz sa presujeme za kráľom na cesty. Človeka, ktorý zastrešuje všetky druhý motorek. Či máš naháča, či máš supersporta, čopra, skútra, krosu, to je úplne jedno. Všetko, čo má dve kolesa, dokonca štyri, ale k tomu sa ešte dostaneme. Ale teraz trošku zvážim. Jeho robotou výrazne prispieva k znižovaniu úmrtnosti na našich cestách. Za čo mu patrí od nás všetkých motorkárov jedno obrovské ďakujem. A poklona. Odškolil a odškoluje so svojím tímom tisíce motorkárov. Možno odškolil aj práve teba, ale aj našich fizlov. Takže ak ťa náhodou nejaký chytil, možno je za tým jeho rukopis. Ale predovšetkým, za mňa je to môj svetonázor, bez ohľadu na to, s kým spolupracujem, je to top recenzent na motorky. A je to maximálne profesionálne, vtipné a ten človek sa maximálne do toho vyzná. Klobúk dole. Ešte nám pred cestou začína aj krásne pršať, ale mokrému voda nevadí. Každopádne môj host je pôvodom a vychovaný na Slovakia ringu. Guiduje auta, guiduje motorky, beha po celej planete, kde následne tie motorky testuje a potom o nich píše alebo robí videa. A zároveň viem, že keby on tu bol, tak by frflal, ja ho uvádzam, lebo je aj veľmi skromný. Ale to už si všetko necháme do rozhovoru. Ak ma chceš podporiť, za čo ti budem neskutočne vďačný, nezabudni dať odber a neutečie ti potom nový obsah, ktorý už je v príprave a ktorý už sa plánuje. A chcem ťa aj poprosiť ako motorkára, pošli toto video dvom tom motorkárom, tvojim kamarátom, tebe to bude trvať 2 sekundy a mne to veľmi pomôže, o to skorej, že to robím dobrovoľne pre teba a nie som nikým ani ničím podporovaný. Takže veľmi pekne ďakujem, motorkári si musia pomáhať. Tak ako som spomínal na začiatku, chcem, aby každé jedno video malo nejakým spôsobom edukatívny podton, to znamená, aby ti to niečo dalo, aby ťa to nejak posunulo alebo si sa dozvedel niečo nového. A nezabudni pozerať toto video do konca, kde bude súťaž o lukratívnu cenu a to tu, že si budeš môcť vybrať motoškolu podľa vlastného uvaženia tvojho levelu až do koncu roku 2025, čiže aj časovo si určite nájdeš termín. A pre tých, čo nevyhrajú, lebo taký je život, to sa občas stáva, aj na nich som myslel a dám tú sekciu, kde ti ukážeme dobrý prejazd zákrutov, aby si pochopil, jak správne prechádzať zákrutov, aby to bolo pre teba zábavnejšie, bezpečnejšie, aby si sa posunul, či už si začínajúci, skúsený, alebo sa vracaš motorkám. Letíme do Detvy, mokrému voda nevadí, každopádne čaká nás dlhá cesta a popojedem! Dámy a páni, privítajte môjho učiteľa a predovšetkým môjho kamaráta Miša Jariavku. Čaute. A dneska sa práve pozrieme, prečo
Mišo Jarabka a jeho meno rezonuje v československej, ale aj zahraničnej motoscéne. Ale predovšetkým máme tu prvýkrát tú jedinečnú možnosť sa opýtať, jak sa vôbec dostal k motorkám, kto je vlastne zač. Povedz nám, kto je Mišo Jarabka? Tu. Kto je Mišo Jarabka? Ja neviem, ja sa stále vnímam ako obyčajný chalan, ktorý jednoducho má rád motorky a vždy som si k ním nejak cestu ako keby hľadal. A asi je to aj chalan, ktorý mal hodne šťastia, lebo asi sa mi podarili aj také veci, ktoré som myslel, že sa mi nikdy asi nepodaria. A nechcem teraz hovoriť, že neviem, čo som urobil, niečo veľké, to si ja o sebe nemyslím, ale asi som taký obyčajný chalan, čo má rád motorky a malé štigro. Dobre, ale to my o tebe všetci vieme, ale jak to začalo? Určite si sa nenarodil už na motorke. Jak, pamätal si na tú prvú motorku, asi to bola divočina, na tvoje prvé začiatky, alebo láska k motorkám, jak to ku tebe došlo? Kedy si to začal vnímať? Ja si to pamätám, keď som bol ešte v podstate úplný sopliak, ja nemám poňaťa, akože koľko som má rokov. A môj dedo, tu blízko, v podstate v Tureckej, to je dedinka pri Starých horách, pri Donovalo blízko, on tam bol horár a mal samozrejme ako každý horár motorku. A ja si pamätám, ako som tam chodil v podstate ešte do tej garáže a sedel som na tej motorke, to bola myslím, že 175 alebo 2,5 HZ-a, alebo Java, neviem, myslím, že Java. A mne sa to vždycky páčilo a dokonca mám aj nejakú fotku, to možno by moja mama ešte niekde našla. A ako som fakt, že úplný soplak a v piesku sa hrám s tou žalúdelkou na hlave. Okay. Čiže ja som to normálne nosil celý deň. A vieš, a, si, vieš a aj povedať, že koľko si mal asi rokov? Ja neviem, koľko som mal, 5-6 rokov. OK, už vtedy prvýkrát si začal vnímať motorku. Hej, to si pamätám, okay. Ako keby taký prvý moment, že kedy to bolo také, že aha, motorka. A si sa na nej vyskúšal? Alebo detko dal? Nie, to bolo také, že môj otec tiež veľmi mal rád, akože lesy a zvieratá a tieto všetky veci a kvázi chcel aj mňa týmto naočkovať, čo sa mu asi aj podarilo, ale ja som paradoxne vždycky do lesa chcel ísť s ním preto, aby som sa viezol na motor. Ja si ešte pamätám, ako on ma posadil na tú kvapkovitú nádrž, tam bolo to také to chromové viečko tej nádrže a okolo sa splostie vždycky robil taký akože niečo, čo nasadlo ten benzín, keď si to náhodou kvapol vedľa, no, tak to, tam to bolo také slniečko alebo taká hviezdica, hej, a tam som na tom sedel a ten tachometer bol samozrejme na tom svetle, tí čo 2,5 alebo čo si tí staré poznáte, tak tam bol ten rýchlomer, hej, a si pamätám, ako som sa držal tých riadidiel a tá ručička tam dačo ukazovala, čiže ja som chodil preto do lesa, aby som sa previedol na motorky, ale sám som ju nikdy nešoferoval, lebo ja som na ňu akože s problémami v podstate vyliezol, keď bola na stojanie. Ale vlastne v podstate máš to v génoch, aj detko, aj otec, aj, a čo chcem povedať, Mišo je aj strašne veľmi technicky zdatný, my sa dostaneme určite pochopiteľne v motoškole, ale chcem vám povedať jednu vec. Ku nemu, keď dojde chopper a opýta sa na niečo, Mišo vie odpoveď. U neho, keď príde supersport, Mišo vie odpoveď. Opýta sa na tlaky, opýta sa na... To by som to bol do rána, Mišo vie odpoveď. Si veľmi technicky zdatný, to je o tebe pochopiteľne zjavné, ale jak si sa k tomu dostal? Od malička si skúmal, bavili ťa motory alebo technické veci, jak si načerpal tieto informácie? Otec tak k tomu tlačil? Nie, vieš čo, otec ten bol, on bol akože chemik, moja mama je strojárka, ale... Ja som mal k tomuto asi akože blízko, keď na tým rozmýšľam, lebo mne sa vždycky páčilo Lego a ja som si z toho Lego skladal samozrejme motorky. No jasné. A ono to asi ako keby taký obdiv k technike, hej, a hlavne asi k mechanike, tak som mal v sebe asi od decka, to je také, že... Zaujíma ťa to ešte dneska? Hej, to je bomba. Akože ja napríklad, keď sa zamyslím nad tým, že teraz ide tá elektromobilita a všetky tieto veci. Máme k tomu otázku, nervy si ešte. Áno, dobre, takže akože mne sa strašne páči a akože čím som starší, tak tým sa mi viacej páči akože staré autá, kde vidíš a cítiš tú mechaniku, vieš. Jasne. A tú ako keby to množstvo času, koľko tí ľudia nad tým strávili, aby to aj tú kvalitu, nejak tak, jasne. Aby to bolo také, ako je, a tá krása v tej mechanike tam určite je potom. A povedz mi, Mišo, začal si prvý vnímať auta alebo motorky? Bolo to také, že bol to všeho chuť? Alebo... Že vraj som prvé slovo povedal auto. Neblázne! Povedal som auto,
Takže ako ja som bol asi trafený trošku akože už úplne že od začiatku. To mimochodom, dámy a páni, on nielen, že je top inštruktor, ktorého tu máme na motorky, ale on totiž to robí aj auta, ale k tomu sa ešte pochopiteľne dostaneme. Povedz mi jednu vec, dobre, tak začal si jazdiť na motorkách. Pamätáš si na svoju prvú motorku? Jasné, však pekáč, ako... každý mal pekáča, okay. To už mal Mustanga, to bol frajer, a keď som mal Simpsona, tak ako už si bol intergalaktický hrdina. No jasné. No, ale, ja som mal pekáča. No, ale povedz mi, jak si, teba tiež niekto učil? Lebo dneska učíš tisíce motorkárov. Nie, jak nie, si sa učil to? Kde je to? Akože vtedy také niečo nebolo, vieš, že no, škola práve. Alebo niečo podobné a my sme behali... Jednoducho tak, ako je to ešte stále tu, akože na dedinách, mm-hmm. že tí chalani, nejaká tá motorka, buď krosa, alebo nejaká stará vec, akože bola v podstate skoro v každej garaži, tak si sa k tomu nejak prirodzene dostal a ja som sa dostal teda u mojej babky k tomu a odtedy som to nejak v sebe mal a už keď som mal, neviem, 13-14 rokov, som mal toho pioniera. Mm-hmm. Môj ujco, ten mal babetu, ty kokso, z toho som sa vysýpal strašne, trafil som smetiak, vieš, akože no, katastrofy veci. Ale potom už akéto prišiel ten pekáč a potom som si dokonca aj vodičak spravil, hej, čo už akože bolo, že high level, no, hej, že 15 ročný, lebo tam som musel počkať, dokedy mám 15 rokov a spravil som si teda na malú motorku, vtedy bolo len malá veľká, boli do 35 a dvojka vtedy neexistovala, no a... A to bola moja prvá motorka, no. Potom 185 ČZ-ta a tak. No dobre, ale dneska si strašne známy inštruktor a vlastne svoju metodiku, ktorej sa určite dostaneme a tvoju techniku jazdy, šíriš tisícom ľuďom a pomáhaš a vlastne nejakým spôsobom aj posúvaš limity tých motorkárov, či už je to z hľadiska bezpečnosti alebo jazdy, ale jak si sa naučil jazdiť ty? Kde si ty zistil, že aha, tak toto je... Na to alebo na to druhé? Vieš čo, akože ja som sa relatívne dlho vôbec ako keby nezamýšľal nad tým, že ako vlastne jazdiť. Mm-hmm. Hej, že ako je to, nechcem že povedať, že správne, nesprávne, lebo tak ako štýlov jazdenie je veľa, ale na to fyzikou som sa nezamýšľal. Vieš, že jednoducho vozil som sa už aj v podstate na veľkej motorke, na silnej, bez toho, že by som nejak ako sa nad tým zamýšľal, ale ja keď som skončil výšku, tak potom som išiel robiť geodéziu, to čo som vyštudoval, ale potom prišla ponuka, dostal som sa na Slovakia Ring a tam sme sa venovali teda hlavne autám. Mm-hmm. Hej, a už tam v podstate ako keby som mal prístup k nejakej metodike v rámci tých osobných vozidiel. Jasne. A vtedy som sa začal zamýšľať ako, nad tým, že ako to má fungovať ako keby na motorke. Čiže ono to bolo také, že veľa som ako keby si skúšal sám. Mm-hmm. Vieš, že už keď som mal prístup k priestoru a mal som svoju motorku, tak ja som sa to snažil využiť, lebo vtedy som mal čas a mal som priestor. Vieš, čiže to bolo akože dve základné podmienky a veľa vecí som ako keby, keď už som sa nad tým takto zamýšľal, tak samozrejme veľa vecí z internetu, ešte to nebolo také strašne rozšírené, lebo teraz dneska, keď si... Ani tu nebol nikto, kto by ti povedal, to je dobré alebo zlé. Nie, ale tak vieš, keď akože 3-4 krát sa vysypeš v tej istej pozícii, tak zistíš, že niečo... asi to kurník šopa není v poradku, vieš, takže... A jak si analyzoval tú situáciu, jak si si vyhodnocoval? Skúšal si to stále? Vieš čo, ono to bolo také, že už keď som sa tomu ako keby takto že venoval, tak ono to bolo o tom, že ja som si niečo našiel, a teda, že idem to skúšať, vieš, a do určitej mery nejak mi to celé akože fungovalo a potom OK, dobre. A to si pamätám, že ja som vtedy našiel tú Bibliu zatáčania, hej, to je 25 pomaly rokov, 30 rokov starý film. Twist of the Wrist, jasné. A teda, že ideme na to, no tak niečo som skúšal, niečo fungovalo, no ale niektoré veci jednoducho... Mne to vtedy dávalo zmysel, vieš, aj som to skúšal, aj mi to fungovalo, ale vtedy ako keby veľakrát robíš nejaké veci a ty vlastne ešte máš malú kapacitu informácií na to, aby si ty vedel zhodnotiť, či je to dobré alebo zlé. Mm-hmm. Teraz keď sa nad tým zamýšľam, ono v podstate, tie dáta, ktoré som ja dostal a napríklad aj z tohto filmu, oni neboli zlé, len boli mnou nie dobre pochopené. A strašne veľakrát sa práve s týmto stretávam, že aj v rámci jazdenia, ale asi aj v rámci iných ako keby oblastí, lebo veľakrát
informácie sú dobré, ale nie sú komplexné a nie sú správne podané a nie sú správne pochopené. Jasne. A z toho vznikajú rôzne také akože dohady, že čo robiť, čo nerobiť a toto je dobré, toto je zlé a veľakrát potom ako keby sa tí ľudia polarizujú a teraz tento tvrdí toto, tento tvrdí tamto, ono podľa mňa ani jedna vec není taká, že tento to robí dobre a tento to robí zle. Rozumiem, hej? Jasne. Že jednoducho len to je rozdielne vnímanie toho jednotlivca, jednoho človeka a druhého človeka. Na mňa, oči, na mňa, to je ono, drží, to je ono, na mňa, poď, ešte plyn, utekám, stýdaj, hády, to je ono, veľké ruky, dobre to je, len oči. Dokonca, ale to dobre si povedal, veľa motorkárov práve začínajúcich, čo si kúpi prvú motorku, ja sa s tým tiež stretávam, si práve nájdu tento film, ktorý už má teraz koľko? 20, 30 rokov? No, tak 20, to nejak niečo určite. A vlastne cez YouTube sa učia jazdiť, čo si ja myslím, že ako v minulosti to bol možno jediná možnosť, ale práve dneska, keď je tu motoškola a keď je tu práve možnosti, či už na okruhoch, alebo na tých uspôsobených priestoroch od top inštruktora, si myslím, že není to úplne najrozumnejšie sa začať učiť, alebo by som to nedoporučoval úplne tomu nováčikovi, ktorý vyšiel, začať proste jazdiť podľa internetu. Ja si myslím, že to je blbosť. Čo si myslíš ty? Ja neviem. Podľa mňa to akože úplná blbosť není, nie je, ale zasa dostávame asi k tomuto istému, že... Tam si to nemôžeš ale vyskúšať. Ale tak čo, vieš, pozrieš si nejaký YouTube, alebo máš to na telefóne, si na nejakom parkovisku a týpek tam niečo robí, no tak to ako keby skúšaš ty. Ono je to, za mňa je to vždy lepšie, ako nerobiť vôbec nič. To určite. Z druhej strany, ako ten YouTube je, akože fakt, že plný sraček, to si asi vypípavš teraz, ale... No je vôbec. Nie, dobre, môžem, hej, no dobre, okej. Okay. Keď uvidíš Brezovara, to je... Yeah. Ja, dobre. Yeah. To si pozrie potom, hej. Okay. Čiže, akože, aj ten YouTube je veľakrát plný sračiek, pretože veľa tých ľudí dáva nejaké videá na ten YouTube len kvôli tomu, aby mali vzhliadnutia. A je úplne lauto jedno, či je to OK, či to není OK v rámci techniky jazdy. Chcú mať len jednoducho zliahnutie, ja chcú mať tie lajky a samozrejme, kedy na to klikneš, no keď tam dáš úplne niečo iné, ako všetci ostatní, ja, to, on to všetko popiera a dáva, už to pozerám, ale jednoducho... Ale to môže aj stať život. Hej, ono, tá fyzika funguje aj tu na Slovensku, aj v Amerike, aj pred 20 rokmi, aj teraz funguje stále rovnako, ale... to je to, že práve že ten začínajúci jazdec, on nemá na základe čoho si to vyfiltrovať, že aha, toto mi dáva zmysel, toto mi nedáva zmysel. Kontinuálny pohyb, dobre? Ešte raz, 50 tam, dobre? Otočka, zase to opačnú stranu späť. Čiže... A to, čo povedal Ferro, nemusí byť vždycky pravda. Nemusí, ale akože môže a zasa mu môže stať, čože stalo mne, že jednoducho nepochopíš to správne. Rozumiem. Za mňa robiť čokoľvek je vždy lepšie ako nerobiť nič, vieš, a áno, tých škôl však je tu veľa, vieš, že my máme školu, Rim má školu, bezpečne na motorce, skratka je ich veľa, jednoducho je to veľa, čiže dá sa vybrať a akurát človek si musí zvážiť, že či do toho investuje tie peniaze alebo nie. Toto chcem povedať ale aj divákom, aby to nebolo nejak myslené, že tu robím reklamu motoškole. Ja robím reklamu bezpečnosti, lebo si myslím, že toto, čo tu robí aj Mišo, ale aj ostatní, drvivou väčšinou pomáha k neúmrtnosti, alebo k tomu znižovaniu čísla tej úmrtnosti na tej ceste, lebo vidíme to hlavne na jar, ale vidíme to celoročne a práve Mišo by mohol hovoriť taký profik, že on stačí, že sa pozrie na tú situáciu a už vie zhodnotiť, že či to bola vážne chyba zajaca alebo niečo, alebo či je tam ten motorkár v tom zavinení, či tam nebola tá prax alebo niečo. Ja si ale osobne myslím, že je vždycky lepšia investícia investovať do motoškoly a byť pri profikovi, určite to posunie, jak investovať do opravy motoriek, do nemocnice. A v najlepšom prípade to strašne bolí, v najlepšom prípade. Asi si to povedal dobre, no tak. Chcem sa ťa opýtať, ale teraz, asi som to povedal dobre, ja som totiž to dobrý moderátor, ale to chcem povedať. Jak si sa dostal k recenziám, lebo totiž to Mišo cestuje po svete, skúša motorky, je nelen, že inštruktor, čo sa týka motorik, ale aj aut, ale jak si sa dostal k recenziám a dopredu hovorím, a je to môj svetonázor, pre mňa je Mišo top recenzent a stojím si za tým až do mojej smrti. Jak si sa k tomu dostal a aké boli začiatky? Začiatky boli také, akože k tomuto ja som sa dostal asi ako slepahus k zrnu v podstate, ale
To musím fakt, že povedať, že je to vďaka tomu, že som bol na ringu. Hej, ja som tam bol, myslím, že 4 alebo 4 aj dačo rokov. Okay. A celkovo na ten ring akože rád spomínam, lebo mňa to posunulo asi akože aj osobnostne, profesne na nejakú inú úroveň. Samozrejme človek tam akože kopec kontaktov dostane a spoznal som akože parádnych ľudí na ringu, ako napríklad ako Laca Šnegoňa, čo je fakt, že top človek, čo je top človek a veľa vecí som sa od neho naučil. A čiže ono to tam to fungovalo a ja som tam fungoval a na Slovakia Ring chodili točiť chalani z autosalónu auta, vieš, recenzie. A samozrejme prišli, čau Michal do kancelárie, vypili sme kávu, oni si išli na dráhu niečo potočiť a boli sme takto v kontakte a ja som normálne, že prišiel a hovorí, že chalani, že prečo netočíte testy motoriek? Tak nemáme. Ale ty si s tým došiel. Recenzenta, hej, okay. že oni takto ja spravím. No a máme nejaké motorky, tak to nejako dohodnem. No tak chodil som a to sa mi podarilo teda dohodnúť. Spravili sme nejakú prvotinu a akože odtedy to v podstate robíme. No. Ale boli ťažké začiatky? Keď ešte to meno nebolo tak známe, ako dnes. Nie, však, ale to je dobré, lebo keď ťa nikto nepozná, je v podstate jedno, že čo spravíš, ako to spravíš. Ako, určite. A chalan im povedal, o, dobre, je to super, akože na to, čo my potrebujeme, nám to vyhovuje, je to dostačujúce. A OK, v poriadku. Jasné, že už keď sa tomu venuješ viacej rokov, jasné. Aj tú motorku vieš nejak posúdiť, ale za druhej strany, akože ono tá STVčka, ten autosalón, ono to kvázi nie je nejaký test motorky. Jasné, to je kvázi nejaké predstavenie toho stroja a celý ten program je takto nejako nastavený. Čo sa ako keby testov týka, tak to už potom prišiel svet motocyklov. Tam som sa chcel práve dostať. A tam už je to také, že naozaj, že aj si vieš povedať, že čo si o tom myslíš, čo je tam dobré a čo tam jasné. Nie je dobré, ale zase z druhej strany vždy vravím, to je môj názor. Hej, že keď vás zaujíma môj názor na túto motorku, tak si to pozrite. Lebo ono tie motorky, človek vníma podľa môjho názoru strašne subjektívne, lebo vieš, niekomu sa páči lesklé ťažitko, ktoré učí, no, a skrátka má z toho zažitok, lebo je Renault Renz. Býval dobrým policistou, ale spáchal ten nejhorší hřích, protože svědčil proti skorumpovaným kolegům. Snažili se ho zabít, místo toho zabili ženu, kterou miloval. Obviněn z vraždy nyní projíždí krajinou. Psanec, který loví psance. Lovec lidí. Odpadlík. Vieš, iný je spokojný, keď je 10 cm blata na ňom, hej. No, iný zasťahá kolena, lakte po asfalte, presne, to je také, že... Ale ono to je krásne na tých motorkách, áno, že si každý nájde svoje. Áno, a spája to ľudí, to je super, lebo presne, vieš, keď aj teraz písal som editoriál jeden do nášho magazínu a presne nad týmto som sa ako keby tak zamyslel, že keď stojíš, ja neviem, pri ceste s defektom, tak je úplne jedno, že či ide okolo teba Harley, RRO, alebo ja neviem, Afrika, zastane ti hocikdo. Presne tak. Vieš, čiže o tom toto je a dneska podľa mňa tých vecí, čo ľudí spájajú, je stále menej a menej a menej. Skôr tých vecí, čo ľudí rozdeľuje, tak tých je stále viac a viac a my sme podľa mňa extrémne hlúpi v tom, že si toto necháme robiť, vieš, že sa necháme tu my ako spoločnosť... Či už politicky, alebo... polarizovať rôznymi sračkami a takýmito vecami, takže to je super vec na tých motorkách, že jednoducho to dáva ľudí dokopy. A tak. Je úplne jedno, či má niekto malú kubatúru, veľkú kubatúru, to alebo ono, všetkých nás to teší. A presne ako povedal Mišo, či si 2 metre v lufte, niekde s crossom, alebo ide 150 v Apexe, stále sú to motorky a stále nás to naplňa. Takže aj preto to vlastne robíme, to pre nás všetkých. Ale povedz mi, ešte sa vrátim k tým recenziám. Jak si k tomu začal pristupovať? Vieš, ako si v tom objektívny. Jakým spôsobom ty začínaš, keď pristupuješ tej motorky? Jaký je tvoj postup? Vieš čo, postup. Ja prvá vec, že nikdy si ako keby tú motorku nesnažím sa pozrieť nejaké dáta predtým, než si ako keby na ňu sadnem. Uh-huh. A... Aby si nemal skreslený pohľad. Alebo... vieš čo, ono je to také, že potom si všímaš veci, ktoré by si možno nevšimol. Okay. Keď niekto tej motorke niečo na mňa vytkne, alebo ju za niečo pochváli, tak ty to tam automaticky chceš ako keby vidieť, úplne podvedome, lebo už nejaké dáta máš, hej, a ten program už sa ti v tej hlave nejak píše, uh-huh. A už tam nejaké dáta sú. A bez toho, že si ty povieš, že nie, ja to brať do úvahy nebudem, to je úplne bullshit, budeš to brať do úvahy vždy. Jasne. A čiže to je taký ako keby prvý bod postupu a druhý bod postupu je taký, že
prvých pár desiatok sekúnd alebo minút na tej motorke ja si vždycky ako keby ten prvý feeling ako keby uchovám. Uh-huh. A celý ten pohľad na ten stroj sa ti potom nesie presne v tomto duchu. Čiže ono napríklad, ono to na jednej strane je podľa mňa dobre, lebo ten to môžeš s človekom, vieš, tie prvé 4 sekundy nezabudneš. Áno, že vieš, si robíš nejaký... Že jednoducho, no, keď ti niekto príde a je ti, ja neviem, nesympatický, tak veľakrát akože, áno, možno sa s ním potom už budeš poznať 2, 3, 10 rokov a budete dobrí kamaráti, ale furt to budeš mať, že ty kokos, ja keď som ťa prvýkrát videl, tak to bolo zlé, alebo naopak. No jasne. Vieš, a toto je aj v motorkách. Ale tomu to hovorím profesionalita. Práve čiže, preto si myslím, že si top, lebo... Takto si to sa snažím robiť ja a z druhej strany vždycky sa ako keby snažím zamýšľať nad tým, že jak sa vraví, že co tým chcel básnik žiť. Vieš, no, lebo jasné, ty si sadneš, ja neviem, na takúto malú 300-ku, vieš, a povieš, koľko však to nejde. No jasné, že to nejde. Mm-hmm. Jasné, že to nejde. Nej, to je, vidno, je to 300-ka. Vieš, áno, a potom si sadneš, ja neviem, na R-kovú Panigalu, hej, to jasné, že to letí. No, jasné. Vieš, to je také, ale... Vždy sa snažím tiež ako keby zamyslieť nad tým, akože pre koho to má byť tá motorka robená a čo má za úlohu a ako je to zvládnuté. A z druhej strany ešte, či tá motorka má v sebe nejakú emóciu. Ja to mám rád, keď motorka niečo v sebe má. Aký charakter, niečo. Áno, a toto sa začína vytracať. Uh-huh. Zdá sa ti to, že to je všetko jednoliaté? Vieš čo, strašne veľa tých značiek, už nechcem teraz ako keby menovať, ale za mňa sa stávajú takými prostitútkami trhu. Chápem. Lebo príde čurak v kravate, ktorý sa pozrie do tabulky a pozrie, no dobre, ale títo predávajú toľko, stráme to aj my. Uh-huh. Hej? Ale pritom možno tá značka má v nejakom... Je v niečom jedinečná. Áno, má nejakú históriu, má niečo, čo jednoducho nespravíš ani marketingom, nespravíš ani farbami, nálepkami, ani dobrou cenou. No, jednoducho historicky to ide s tou značkou. Veľakrát ako keby... Cítim, že by to nejak tak ako keby zbytočne to zahadzujú, uh-huh. lebo si povedia, toto trh chce teraz, jasné. Tak my mu to teraz dáme. Mne skôr je sympatické, no dobre, áno, OK, že... Ten odkaz. Toto chce ten trh nejak, čiastočne sa každý musí prispôsobiť, lebo na čo ti je motorka, ktorú ti nikto nekúpi. Však to, že sa konštruktér zneteší a Mišo Repka sa zneteší, to ti je úplne na piču, úplne zbytočné, vieš. Ale ty potrebuješ, aby na ne jazdili ľudia. Preto urobíš, preto, lebo to, ten konštruktér, ten šéf dizajner a ten šéf toho celého projektu, jednoducho to je ten jeho sen, uh-huh. aby na tom jeho decku, na tej motorke jazdili ľudia a nech sa tešia, nech sa škeria do prilby a na to vlastne nie je, lebo motorku ty nepotrebuješ, to je terciárna záležitosť, jednoducho to musíš chceť. No jasne. A toto veľa značiek ako keby tak zbytočne za mňa zahadzuje ten svoj ako keby rokmi vybudovaný imidž a tú svoju históriu. A myslíš, že celé to len biznis? Vieš čo, je to veľa o biznise, jasné, jednoducho musí ti to ekonomicky fachať, ale zase z druhej strany stále, vieš, existujú motorky ako, ja neviem, M-kové Bavoráky, alebo Panigály od Ducati, vieš, alebo ja neviem, že fakt jednoducho niekto spraviť brutálne endurovú motorku, ale endurovú, kurva. Jasné. Vieš, že nie, že á, dobre, jasné, však všetci na tom behajú po ceste a... Vieš, ale skrátka spraví to tak, že človek, ktorý fakt že dokáže oceniť tú enduro motorku, dokáže ju využiť, tak povie, že kurva, to je dobrá robota. No jasne. A podľa mňa tak to má byť. Tak to má byť, aby to bolo aj, lebo jasné, keď to ekonomicky nefunguje, tak to zomre. A jasne. To nikto nechce. Ale že sa živia určité modely, ako sú za živý busu napríklad, mm-hmm. vieš, tak ono, toto mi je strašne sympatické. Jasne. Vieš, aj mám Yamaha, čo má len ten 09, teraz už je zase taká viacej ako keby naháč, ale stále jednoducho cíti, že tá motorka má toho pankača v sebe a mm-hmm. chce robiť zle. A vieš, to je to, čo si aj ty ceníš na tých motorkách. Áno, niekedy to v tej motorke vnútri je, vieš, a to je super. Mm-hmm. Veľmi pekne ďakujem. Teraz prejdeme z recenzenta, ale na inštruktora. No, ale dobre. Ešte predtým, než prejdeme úplne na motoškolu, ja sa ťa chcem ale teraz opýtať na niečo iné. Práve si ukázal tú neskutočnú profesionalitu, čo sa týka tvojho pohľadu a tvoj prístup k práci, čo sa týka recenzií. Ale ja ťa poznám dlhé roky a viem, jak neskutočne profesionálny si aj v tej motoškole. Ale chcem sa ťa opýtať jednu vec. Tak, jak si povedal na začiatku, príde nejaký nový človek, 4 sekundy, urobí si nejaký obrázok. Do tvojej motoškoly chodia 1000 ľudí. Každý je iný, každý má inú motorku, inak vníma ten svet. Vieš, ne, každý je možno tak motorkovo nadaný.
chcel by som sa ťa opýtať, jak ty sa dokážeš ako inštruktor prispôsobiť každému a dokázať to vysvetliť tým ľuďom, ktorí ne každý možno to pochopí na prvý krát. Vieš, čo ty myslím? Lebo to tiež si myslím, že je umenie, lebo jazdiť môže síce dobre, ale keby si nevedel učiť, toto nemôžeš robiť. A akože súhlas, hej, lebo už v motoškole nie som sám a inštruktorov je nás tam viacej a ja som si ich vyberal. K tomu sa dostaneš. Hej, a povtedy som sa keby začal prvýkrát zamýšľať nad tým, že aké mám požiadavky na takého človeka, ktorý by mal robiť to, čo akože robím ja a ako, ako to robí, čo ja viem. Ako, ja neviem, ja sa to len snažím robiť najlepšie, jak viem. A... Ale jak sa prispôsobuješ tým ľuďom? Veď každý príde iný, vieš? Áno, každý príde iný, ale veľakrát napríklad ja v ľuďoch vidím niekedy seba, že niečo robí a viem, že ja som to robil tiež a aký bol z toho potom výsledok, ale ono, ja si myslím, že či ty by si učil, neviem, jazdiť na motorke alebo na aute, alebo či by si tí ľudí koučoval, ja neviem, v posilovni, hoci kde, jednoducho keď robíš s tými ľuďmi, tak ako keby takou základnou tvojou úlohou ako toho kouča alebo inštruktora je ako keby identifikovať tú vlnovú dĺžku, na ktorej funguje ten človek. Lebo keď to nespravíš, tak jednoducho nenájdete si tú symbiózu a on nebude chápať, čo mu ty chceš povedať. Dobre, skús trafiť tie kužele. Nebrzdi skôr ani neskôr, aby si brzdil vedľa mňa. Lebo ty budeš pre neho hovoriť piči čínsky, no, hej, a on je Slovák. A teraz sa natiahni ku mne, aké by som ti dal jesť! No, hoď nekontrolujte ďalej oči, ďalej oči! Tak, a už sa ďalej! A tam ďalej! A tam ďalší bod, vidíte, kto ide? A ďalší! A ďalší, ďalej, ďalej oči! Tak, a tam ďalej! A tam ďalej, to je ono! A tam ďalej! A tam ďalej! Jednoducho toto... Lebo stokrát... Neviem, lebo tá, akože jedna básnička nefunguje na každého. Veď to je práve. To, vieš, a, ale... Preto mám napríklad, ja mám rád individuálne kurzy, lebo s tým človekom akože som bližšie, som osobnejšie a už len keď sa s ním bavím, vieš, a príde ráno a dáme si kávu a pozriem sa na tú motorku, na ktorej prišiel, tak už vidím, že ako on funguje. Že či je to napríklad človek, čo je technický typ, či on je napríklad človek taký typ, čo ja neviem, veľa vecí v hlave rozoberá a potrebuje mať všetko na molekuly, no, a jasné. Potom jednoducho on si to poskladá a má z toho nejaký výsledok, alebo či je to taký človek, ktorý ako keby funguje v rámci emócií, že on príde, vieš, lebo ty si taký napríklad, presne, vieš, že jednoducho, ty si prišiel, to bola paráda, toto, vieš, a jednoducho ty máš emócie jak diecko. A darmo ti ja budem vysvetľovať a rozoberať 0-1, 0-1 a dávať nejaký program do hlavy. Jednoducho, vieš, tebe, keď človek povie, vieš čo, nerozmýšľaj nad pičovinami, radím, udržíš plyn, dýchaj si pri tom a bude to zábava, tak ty do toho pôjdeš. No, vieš? Ale jednoducho, keby som zase inému človeku, ja neviem, môjmu Pálovi Krnačovi, čo je môj inštruktor, toto povedal, tak nie, lebo on je jednoducho konštruktér. A on to vidí inak, vieš, a jednoducho už tam ideš, tu máš taký vektor, tak ti ide pritlak, tak ti ide, môže ti to ujsť? No nemôže. Aha, dobre, vieš, jasné. A on to pochopí a tým pádom to je to, lebo to jazdenie veľakrát, že ono je to o tom, že čím ďalej, tým viacej sa teraz stretávam s tým, že ľudia už majú informácie, už majú dáta. Čo je dobré podľa teba? Je to dobré, je to podľa mňa dobré. Len ako keby nevedia, či to oni robia podľa tých dát, lebo oni sa sami nevidia. Mm-hmm. A ďalšia vec, nevedia prekonať sami seba. A to je akože pre mňa... pri tom coachingu tých motorkárov, ako keby to, čo mňa najviac baví. No, ešte pri to chce, dýcham. Ale ja potrebujem, cítim to teda. Chce mi bradu k vnútornému zrkadlu. Mistri tú vonkajšiu ruku, naťahujú a vnútornú pokoj. No, a brado, ku mne sa naťahujú, teraz sa natiahni ku mne, aké by som ti dal jesť. No, hoci nekontrolujú sa ďalej oči, tak, a už sa ďalej, a tam ďalej. A zase ďalší bod, vidíte, kto ide? A ďalší, ďalej oči. Tak, a zase ďalej, to je ono. A zase ďalej. Ešte viacej do stupačky váhy. A vonkajšie stiehnou návrh. Ďalej oči, hlava, nie je tá hlava. Vidíš, si tam pozerám a už problém. Sem oči. Tam oči. Dobrá robota. Ideme o 10 km rýchlejšie. Toto. A nevypustím ju hneď, aby sa mi tá spota nehryzla, aby nebolo na zadnom kolese to, čo mám na rukove.
akoná, ale vy ten klub začnete naťahovať, nič vám tie riadidlá nezatvára. Čiže vy si viete uhol. Že potlačiť. Nie, že no áno, sú ľudia, na ktorých musíš zatlačiť, no, ale zase na druhej strane, keď sú ľudia, na ktorých zatlačíš, je to kontraproduktívne. Rozumiem. A to je to, že nájsť že, ten balans. Áno, musím nájsť tú vlnovú dĺžku, na ktorej ten človek funguje a potom viem kvázi, jak na ňo. Vieš? Mm-hmm. A potom to extrémne šetrí čas. Hej, ten tréning je efektívny, čo, na čo mi akože veľmi záleží, aby to nebolo o tom, že a, tu máš moje peniaze a vypijeme si kávu, porozprávame sa, dáme si tri kolečka, a bolo to po piči, čau. Hej, jednoducho ja chcem výsledok, uh-huh. Hej, aby som videl, že ten človek, čo ku mne ráno príde, odchádza, iný človek povede, hej, že vie, že aspoň malú vec jednoducho si možno našiel, aj keď je vyjazdený, aj keď je skúsený. A toto je asi to, čo ma ako keby najviac na tom baví a neviem, že ako na to prídeš. Prídeš jednoducho, bavíš sa s tým človekom a vidíš, aký je. Keď tých ľudí stretneš 100, alebo 1000, alebo 5000, no, jasné. Tak jednoducho... Ale Mišo, ale musí to vyžadovať určitý talent aj nejakého prejavu. Lebo ja ti poviem jednu vec. Ja som mu poslal asi 20 alebo 30 motorkárov do motoškoly a všetci sa spája iba jedno synonymum. Vždycky ja som ti nedal žiadnu províziu. No však to sa ešte dohodneme po videu. Ale to nechcem povedať. Všetci jedni, už si nerobím srandu, mi hovoria, že to bola najlepšia investícia na svete. Sám to na sebe viem, prešiel som všetky kurzy pochopiteľne a vždycky ma to posunulo o kontinent. Stále sa mám čo učiť, každý z nás, stále sa mám kde posúvať a dokonca čím viac jazdím a bez ohľadu na to, koľko krajín, tak dokonca si aj keď vidím na ceste, jak jazdia tí ľudia v autách a pozerajú Instagram a tak ďalej, ja si dokonca myslím, že dokonca spomalujem. Bola čas, kedy som chcel zrychlovať, teraz už začínam byť trošku opatrnejší. Každopádne, čo som tým chcel povedať to, že tvoj hlas a tá tvoja metodika, ty si to možno neuvedomíš, možno to budeš počuť prvýkrát, ale všetky, čo som tam poslal, tak veľakrát, keď som s tými motorkami niekde a ja na nich poviem oči, oni si však to vymýšľal. Oči, hlava, nie je tá hlava. My tam máme v hlave, chápeš? Veľakrát, jak on ma učil, tak ja nikdy nezabudnem na jeho hlas, ktorý stále mi rezonuje a veľakrát aj, keď som hoci kde vo svete a som na tej motorke a je nejaká situácia, ja si ju vybavím. Ja si to nájdem v tom katalógu, tie tvoje informácie, to, jak sme to trénovali a veľakrát mi to zachránilo život, za čo ti strašne moc ďakujem. To sa teším, no. Lebo chcem povedať ešte jednu vec a chcem, aby to odznelo. Strašne sa mi páči, Mišo, ja aj seba kriticky. Na každom kurze, a bol som pri tom 100-krát, každý jeden jeho klient, jeho zákazník motorkár má na konci možnosť mu povedať feedback. Nelenže sa Mišo to počúva a sa podľa toho aj posúvam, celá motoškola, ale vždycky sú to ja som nezažil, aspoň čo ja som tam bol, že by tam niekto povedal proste nejakú pičovinu, že sa mu to neľúbilo. Vždycky proste tí ľudia, to sú ódy, ale zaslúžené. Čo tým ale chcem povedať? Ja keď som sa pred mesiacom vyhol tej srne alebo tomu zajacovi, aj keď už ubehli, dajme tomu, od toho kurzu 3 roky, stále za tým ten Mišo. Čiže ja som sa mu síce poďakoval na konci kurzu, ale ja mu ďakujem aj dneska, lebo každý barák sa stáva od základov. Čiže je úplne jedno, koľko ja najazdím, vždy tie základy mi dal Mišo a za to som ti strašne moc vďačný. A to platí o ďalších 1000 motorkárov, ktorým tvoja metodika mohla zachrániť život. Vieš, je to podľa mňa niečo úctihodné. Ako, hej, ďakujem pekne za toto, ale... Ja v tomto s tebou ani nejak moc akože neúplne súhlasím, lebo, okay. Lebo vieš, že Mišo ma naučil, ty si sa naučil, vieš, ja ti viem povedať možno ako, okay. Môj názor na to, ale to je o tom tvojom prístupe, vieš, lebo ty si sa, alebo vieš, ktokoľvek, kto príde, ide do tej školy z vlastnej iniciatívy, aspoň väčšinou a takýchto ľudí, akože ja chcem mať na škole. Uh-huh. Akože občas sa stane, že príde človek aj taký, že akože, no však ja som to dostal, ani som sa nechcel ísť. OK, dobre, v poriadku. A vieš, koľkokrát ja poviem, aj prídu mi na individuálku, dobre, OK, však toto, keď sa ti to nebude páčiť, ja nechcem tvoje peniaze. Uh-huh. Vieš, chvála Bohu, ešte sa mi stalo, že mi niekto je zaplatil. Veď práve to som mohol. Veľmi zaujímavé psychologicky si to vedel. Ale vieš čo, ide o to, že keď sa chceš učiť a chceš sa v niečom zdokonalovať, či je to, ja neviem, či kreslíš vo Photoshope alebo vo hocičom, tak áno, ty si môžeš zaplatiť aj nejaký kurz a povieš, hen ten kurz ma posunul, ale áno, ale ty si sa posunul v podstate sám, lebo ty si sa našiel ten kurz na ten Photoshop, ty si nad tým sedel, ty si to skúšal, ty si robil, vieš, a keď máš v čomkoľvek takýto prístup,
tak výsledky sa ti dostavia. Určite. Ako, a to máš aj v živote, vieš, áno, sú ľudia, ktorí sú okolo, ktorí ti pomôžu a možno aj potom retrospektívne sa na tým zamyslíš, že keby tam ten človek nebol, tak by som to mal možno náročnejšie, alebo by som nebol tam, kde sa... To sa viac menej nedozvieš už nikdy, ale ide o to, že ja nenaučím ľudí. Ty mu kažeš ako? Ľudia sa učia sami. Ľudia sa učia sami, ja sa im to snažím len uľahčiť a podať im to tak, aby im to išlo lepšie. A dúfam, že sa mi to darí. Darí, jednoznačne, lebo ja ti práve chcem povedať, ja som tam skôr mieril na to, že ja si pamätám, jak pred veľa rokmi mi Miša povedal jednu vetu, ja ťa nenaučím dneska jazdiť, ja ti ukážem ako. Ja ti vysvetlím, aby si chával proste to, len ja som tým chcel povedať len to, že tie základy, ktoré si mi dal, ja jasné, že je to tým tréningom, že to není len to, že vy tam prídete a už je to vybavené. Vy musíte trénovať, on vám ukáže ako. Len to chcem povedať, že tie základy mať, ja to viem oceniť aj kvôli tomu, že veľa týchto motorkárov, ktorí vyjdú z autoškol, ne všetkých pochopiteľne, to je čistá hrúza, to je katastrofa. A ne všetkých, ale chcem tým povedať, aj Mišo veľakrát povedal, že to, čo nemáš natrénované, zákrute neobkecáš a je to práve tam vidieť. Práve tam mierim, že tie základy mať od niekoho a práve jak Mišo hovoril, že on sa naladí na tú líniu, či si dievča, či máš takú motorku alebo takú, či potrebuješ posunúť na okruhu alebo hoci. Má dievčata sa ladím veľmi radi. Nevíš práve. Takže určite ti to pomôže a určite to využiješ hoci kde, v hociakom tomto. No dobre, počúvaj ma, keď už hovorím o tej motoškale, pustím sa aj do toho. Tak sme sa z Detvy presunuli do Dlhej, aby vám Mišo ukázal ideálny prejazd zákrutov a hlavne na miesto, kde som dal svoj prvý lakeť a následne ucho. Takže nechám majstra, nech sa tiež niečo naučíš. Čo sa týka zákruty, budeme sa baviť o tom, že mám tu zákrutu, ktorá je reálne tu na Drahej, kde robíme kurzy bezpečnej jazdy. Čiže nie je tá cesta rozdelená na jazdné pruhy, berme to tak, že toto je môj jazdný pruh. Z tohto smeru budem prichádzať na motorke, ktorú vidím takto z vrchu. To je teda motorka, to sú riadidlá. Není to nejaký že krížik, že tam máte zahynúť. Čiže toto je motorka. Každú zákrutu v rámci stopy budem začínať na vonkajšku, prechádzať vnútrajškom a zase končiť na vojkajšku z jediného jednoduchého dôvodu, aby som si polomer tej zákruty, ktorý mám tu teraz, dajme tomu aj takýto, pokiaľ ten oblúk bude takýto, dajme tomu, tak ten polomér je o mnoho väčší. Čiže vždycky si tú zákrutu sa snažím otvoriť najviac, ako sa mi dá. V realite mám len ten svoj jazdný pruh, ktorý môžem využiť. Samozrejme, bývajú tam špinavé krajnice a rôzne ostatné veci, takže veľmi opatrne. Tú dráhu máme relatívne čistú, takže môžeme využívať naozaj celý rozsah tej dráhy. Ako náhle mám nejaké tempo, to by som si mal prispôsobiť na také, v ktorom tú zákrutu myslím, že zvládnem. To znamená, budem mať čas, kedy si môžem nejakým spôsobom dobrzdiť. Začal som brzdiť, mám tu nejaký brzdný bod, tu som spomalil a dostanem sa k bodu, ktorý sa volá, že bod točenia. Tam už začínam meniť smer jazdy. Pokiaľ nejdem na dráhe, že nejaké bomby, alebo idem najmä v bežnej cestnej premávke, v bode točenia by som mal mať to tempo nastavené tak, že som si istý, že tú zákrutu, alebo si to myslím, že tú zákrutu zvládnem. Ako náhle som v bode točenia, s brzdením by mal byť v podstate koniec a postupne sa dostávam do nejakého uhla tej zákruty. Veľmi dôležitý bod je ďalej apex. Vidíte, že nezačal som točiť veľmi skoro a nešiel som do tej zákruty touto čiarkovanou stopou takto, aby som zase nemal problém tu. Hej. Čiže radšej si spravím väčší oblúčik na tej bodkovanej čiare a do apexu, na ten apex sa dostanem neskôr, keď si to trošku opravím, aby mi to celkom sedelo. Tu sa dostávam na apex a odtiaľ to sa zase nechávam vynášať von. Pokiaľ by sa mi stalo, že stále tu mám príliš vysokú rýchlosť, ja si môžem dovoliť do určitej miery ešte využiť tú dráhu na to, aby som si to dobrzdil. Samozrejme nie už s takou maximálnou intenzitou. V bežnej premávke je to lepšie, aby som v tom bode točenia už to tempo mal nastavené. A ako náhle začínam zatáčať, postupne si otvorím plyn a tú zákrutu prechádzam jemne pod plynom. A ako náhle už sa tá zákruta otvára a vidím, že ten koniec... je tam nejaká rovinka, môžem si ten plyn otvárať podľa toho, koľko si
ten plyn otvorím, podľa toho mi bude otvárať aj ten uhol. Čiže keby som ho tu otvoril veľa, môže sa mi stať, že ma začne vynášať sem. Čiže ten plyn si potrebujem otvárať pekne postupne a čím je motorka rovnejšie, tým to aj viacej otvorím. Čiže tá motorka na to reaguje. To je to, tá korekcia toho smeru tým plynom, no korekcia, ovládanie smeru motorky tým plynom. Koľko si otvorím, toľko mi to bude tú zákrutu otvárať. Mal by som skončiť zase niekde na vonkajšku tej dráhy. Takto detailne to trafiť, ono je to dosť náročná vec, samozrejme treba si to natrénovať a dobre trafiť, viete, zákrutu, ktorú poznáte. Celkovo, keď jazdíte na okruhu, tam je, ja neviem, vymyslím si 15-20 zákrut a kružíte tam niekoľko rokov a nenatriafate to aj tak úplne dobre. Čiže na tej ceste naozaj skôr opatrnejšie, voliť si tú defenzívnejšiu stopu, držať sa viacej na vonkajšku, pokiaľ v realite je nejaký strom alebo čokoľvek, kvôli čomu ja tu nevidím, nemôžem do tej zákruty vleteť rýchlo a začať točiť príliš skoro, aby ma to neprekvapilo, že tá zákruta možno bude pokračovať až sem niekde a pôjde takto ďalej a ja jednoducho tou stopou budem mať tu obrovský problém. Ľahko to vyzerá na papieri, ťažšie sa to robí, ale za tréning robí majstra. Práve to chcem povedať, že doporučujem si to prísť vyskúšať, túto nadlhu, ktorú si videl už vo veľa záberoch. Tu si videl aj detailne, jak Mišo pomáha tým jazdcom, jak prechádza tými zákrutami. Tu je na to ideálne. Toto je super, že aby si aj chápal prečo, jak to je vlastne, jak si on podal na papieri. Ale príď si to vyskúšať túto nadlhu, príď si to vyskúšať na okruhu. A ešte rád by som spomenul jednu vec, ktorú sme vlastne nespomenuli. Toto mi poradilo, inšpirovalo ma. Ohľadom nálepiek klopiča, ale treba to vriť spolu, nejak harabín, hláskova to, klopiča, keď absolvuješ motoškolu Jarabka, dostaneš nálepku a to ťa oprávňuje potom chodiť na dráhu pred kurzom, je to pravda? Áno, my vždycky, keď máme skupinový kurz, tak pred tým kurzom vieme pustiť ľudí, ktorí u nás boli na kurze už predtým, trénovať na dráhu, je to také malé, aké by motofitko pre ľudí, ktorí sa chcú zdokonaliť. A na tej dráhe niekedy sú 15 minút, niekedy pol hodinu, niekedy dokonca aj celú hodinu, nechceme za to peniaze, ale je to minimum, čo pre tých našich ľudí teda vieme spraviť. Čiže nielen absolvuješ kurz, ktorý ťa posunie, ale potom si to následne môžeš chodiť aj trénovať, vlastne vždycky, keď tu máte kurzy. Presne tak. Vždycky, keď je skupinový, celkom fajn je napísať možno dopredu cez nejaký WhatsApp alebo cez Messenger, cez čohokoľvek. Tí ľudia, ktorí už u nás boli, kontakty na nás majú. Áno, máte ten kurz, môžem prísť jazdiť, odpíšeme áno, alebo nie, možno kurz sa presunul a prídeš sem a nikoho tu nebude. Takže vždy je dobre si to potvrdiť. Asi všetko, mňa už čakajú ľudia, Radimko. Práve takže preto letím veľmi pekne za všetko. Maj sa, dúfam, že ti to pomohlo. Čau, ideme naspäť do Detvy. Mám pre teba dobrú správu, Mišo nám dáva do súťaže darčekový poukaz, ak by si ho náhodou nestihol tento rok, tak bude platno skončiť do 2025, kde môžeš využiť práve jeho kurz, skupinový kurz zadarmo a môže ho vyhrať úplne každý. Stačí dať odber iba na môj YouTube kanál, na Instagram a to isté platí na Motoškola Jarabka. A to je aký tvoj kanál? Motobulhár. Motobulhár. Motobulhár a Motoškola Jarabka na Facebooku a na Instagrame, ale podmienkou súťaže bude, aby si mi poslal do správy svoju prvú motorku. Je jedno, aká je, je jedno, či to je chopper, je jedno, čo to je, či to je skúter a napíšeš tam súťaž Motoškola Jarabka a určite to budeme losovať a môžeš práve ty vyhrať a zúčastniť sa Motoškoly Jarabka. Ale zároveň by som ťa ešte chcel poprosiť, aby som mal pamiatku na tento rozhovor, aj keď sme kamaráti, mohol by som ťa poprosiť, budem ísť s ťou, keby si mi podpísal helmu. Helmu? No jasné. A kde? Brezoval mi to švácol sem, takže keby si sa zmestil sem alebo takto. Tu sa zmestím takto, ja nebudem veľký. Dobre? Veľmi pekne ďakujem. Páči sa ti. Maj sa krásne. Čau. Čaute. Nezabudni sa zapojiť do súťaže, pošli svoju prvú fotku a môžeš vyhrať kurz do roku 2025 podľa tvojho výberu. Dúfam, že ti to pomohlo. Pozri na tú legendu. Aj ten už ide do motoškoly. Dal odber, sa zapojil a už letí do motoškoly. Nezabudni si pozrieť druhý diel a možno aj ty budeš jak Lojza a pôjdeš si zajazdiť dobre na dráhu. Maj sa zatiaľ krásne. Čau. Nezabudnite dať odber Motobulharovi. Nie. Žiadny odber.